prizerali bleskovej akcii kukláčov v centre Banskej Bystrice. Policajti zastavili luxusné auto a spútali dvojicu mužov, ktorá v ňom sedela. Podľa našich informácií sa zadržaní muži chceli obohatiť o dosť veľa peňazí. A dvaja boli, jeden z jednej strany pravdepodobne vodič a spolujazdec, inak asi nik druhý v aute nebol a tí boli opretí čelami o auto, ako v amerických filmoch. No, a putá a nohy proste viseli tam asi takto. Aha. Asi tak. Polícia zastavila auto na Rušnej Banskobystrickej ulici. V bleskovej akcii sa prizerali desiatky zvedavcov. Policajti posádku luxusného auta vytiahli von nedaleko autobusovej zastávky. Zásah tak videli aj ľudia z autobusu či nedalekej krčmy. Viem, že hovoril šofér autobuse, že tam už je to vyše hodiny a že tam stálo to všetko. Tí policajti, čo regulovali dopravu, ktorým patrilo to autopolicajné štandardné s majákom, tí boli normálne len v uniformách, akurát mali neprestrelné vesty. Pravdepodobne to bola tá zásahovka. S putami na rukách skončila dvojica mužov. Podľa našich informácií by malo ísť o ekonomickú kriminalitu. Kriminalisti prehľadávali luxusné auto viac ako hodinu. Zadržaná dvojica Banskobystričanov potom skončila na výsluchu. Ide o prípad, kde je podozrenie zo spáchania ekonomickej trestnej činnosti a v súvislosti s týmto prípadom sme dnes zadržali dve podozrivé osoby. Podľa našich informácií mali muži plánovať fingovaný prepad. Z banky mali vybrať väčší obnos peňazí a na polícii chceli potom nahlásiť ich údajnú krádež. Prepad si vymysleli a peniaze mali skončiť v ich vrecku. V súvislosti s týmto prípadom zatiaľ nebudeme poskytovať vzhľadom na prebiehajúce vyšetrovanie žiadne bližšie informácie. Z Banskej Bystrice Katarína Kováčiková, televízia JOJ. Poriadny kúsok vyviedol